Aj keď sú ešte len malí, spoznali už, že v živote nebývajú len veselé a šťastné chvíle. Mnohí z nich sú siroty, niektorým zostala spomienka na zlé chvíle prežité u vlastných rodičov. Do detského mestečka v Zlatovciach prišli prví obyvatelia v auguste. Deti od 3 do 6 rokov prežívajú svoj deň v materskej škôlke. Pre tých starších vybudovali na pôde detského mestečka modernú základnú 9-ročnú školu. Ešte 2 dni pred otvorením nového školského roku pomáhali brigádnicky pri konečných úpravách v školských priestoroch nielen deti z mestečka, ale aj zo Zlatoviec. Pravda, že tí prišli so svojimi rodičmi. Vďaka ich usilovnosti mohli už v škole zriadiť aj knižnicu. Vypožičané knihy si budú môcť žiaci prečítať v priľahlej študovni a čitárni, ktoré ešte nie sú dokončené. S prevádzkou začali už aj v školskej jedálni. Súčasťou každej modernej školy sú aj priestory určené na športovanie. Stavbári slúbili odovzdať telocvičňu a krytý bazén deťom v decembri tohto roku. V detskom mestečku v Zlatovciach našli deti pri svojom príchode dohotovenú aj budovu zdravotného strediska, spoločenskú sálu a 4 rodinné buňky. Ešte treba vynaložiť veľa práce, aby všetko bolo dokonale zariadené, ale tak je to v každej novej domácnosti. V týchto dňoch vidieť vedľa obývaných budov ešte rozostávané domy. Podľa plánu majú stavbári odovzdať do užívania kompletne celé mestečko koncom roku 1974.